Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Prechádzam na novú kapitolu menom dátum a čas. Som v teórii, ak by ste čakali, že sa tu nájdú nejaké mesiace, dni v týždni, ako sa hovoria hodiny, tak nič také tu nie je. Je tu len teória pre zložené podstatné mená, čo však neznamená, že tie mesiace, dni a ročné obdobia nenájdeme v lekciách. Tak ako vytvárame zloženiny? Ak viete po nemecky, tak tam sú tie zložené slova časté a tam sa to píše aj dokopy. Tu v turečtine sú tie slova oddelené a vždy to prvé slovo sa nemení a druhé slovo k tomu pridáme privlastňovaciu koncovku. Napríklad, keď dáme dokopy narodenie, čo je doum, a deň, čo je gin, dostaneme narodeniny. Prvé slovo bez ozmeny, doum, a z tohoto urobíme privlastňovanie, gini. Tavuk je kurča, su je polievka, keď to dáme dokopy, tavuk suju, máme kurací vývar. Balík je ryba, čorba je polievka, dokopy dostaneme rybaciu polievku, balík čorbasy. A poprvýkrát dám video aj k teórii. Uvidíme video o polievke. Čorba. Kuzu je jahňa, et je meso. Keď to dáme dokopy, kuzu eti, jahňacina.